Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja vás vítam pri dnešnom videjku. V dnešnom videjku som si pre vás pripravil mojich kamarátov ešte z Česka a povedali sme si, že pre vás natočíme vlastne toto videjko ako na záver pobytu. Pripravili sme si pre vás challenge Jelly Beans. Asi to všetci poznáte, sú to fazulky, ktoré sú veľmi chutné a vždy tam máte dobrú príchuť a zlú. My si postupne budeme vlastne čítať tie názvy tých fazuliek a tým pádom uvidíte, ako to bude vyzerať. Vyzerať. Dobre. Poďme to otvoriť. Ešte si fú, ty kokot! Ešte si mám bude príchuť. To smrdí. Daj to voňať, daj to voňať. Tiež je tu šipka, tak ja to tiež odstránim odtiaľ. Si mohol ešte prečítať chute. Ja, daj ja to preložím. Tam je tam napísané, veď to... Ja preložím tie chute. Môžem to otvoriť. Ja to keď si chceš, to si chceš nasýpať do misky. To sa stane, nie. Keď to vyberiem, počkaj. A stlač. Veď nič sa s tým nejde. Nejde sa No a padla ti modrá, tak poď. Daj to do tej misky. Zober si ma. Ja, nie, ale my musíme, my chceme všetko dať. Ja aj. Rolničky, rolničky, propaganda lak. Jedite maličky, nebo jedan lak. Jedna Jelly Beans, padla mám. To nejde. Čo tam držíš? Presto zavizera. To stačí. Jedna, ešte jedna tam je. To vytrasieš potom. Padni. Čica. Daj ešte príchute, Tajo. No ty sa ťačí daj príchute. Ja budem čítať príchute. Takže máme tu... Poďme modro. Špína, asi špinavé ponožky, alebo tu tie krupy. Posekanú travu, alebo limetku. Fakt, to není už fazulka, to je ten vrch. Pokazené vajce, alebo maslový popcorn. Pasta na zuby, alebo čučorietka. Grcka, alebo broskyňa. Takéto konzervované psie jedlo, alebo čokoládový puding. Sopel, alebo hruška. Alebo ponožky a kokos. Dobre. Teď si mi spraviť. Ja vyberiem fazulku. Takto, ja vždycky vyberiem fazulku. Ale randomne musíš vybrať. Áno, ja vyberiem fazulku a vždycky si dáme tú rovnakú. A povieme toľko štá, hej, takže... No tak to nevyzerá dobre. To je táto. Počkaj. Vyber každému. To je takáto. Neviem, či sa to zaostrí. Dúfam, že jej. Pič alebo vomit. Pič alebo vomit. Čo je vomit? Grcka. Grcka. Takže ja si tiež mám grcka. Ja mám tiež grcka. Ja mám si grcka. Takže pripravený, hej? 3, 4. A rozvihnúť. Oh! Fuj! Nie je to až taký zle. Tak toto bolo fakt hnusné. Skoro som sa povracal. Skoro? No tak, tak, to nevyzerá. Psie granule. Čokoládový puding alebo psie granule. Ja si vyberám. Ja cítim, že bude mať granule. Fuj, ja mám ešte chuť takú tvaku. Hrabe, to sa zase smrdí. To smrdí až... Fuj, ja mám ešte tomto. Ideme. Tak jo. Štyria za jedného. Tri, štyri. Jeden za štyro. Tri. Puding. Ja mám puding. To je buď maslo, alebo je to... Nie. To sú plienky, alebo... Kokos. Kokos. Aha, nie, toto si vyberať nemal. Plienky nie. A ich tu veľa. Ja nesnačam. Ja si to chcem sa vybrať. Ale tu sú také žlté ešte, so žltými bodkami. No, ale máme biele, nie? Musíš úplne biele. Nie, tajom mám so žltým, takže to sú... No jedno, daj hoci. Počkaj, ale to je potom iná. Ba, sú také do žltá, tak to je maslo. Tak to je potom maslo alebo pokazené vajce. No tak, fuj, to je najhnusnejšie, podľa mňa asi. Toto bude... Toto bude morla! Dobre. Dejte mi už potom. Šty. Počkaj, nie, ešte raz. Tri. Prosím. Tri. Prosím. Tri. A čo je to dobré? Je to buď maslo. Alebo... Nie maslo. Nie, popcorn alebo... Vajce. Vajce. Tri. Štyri. Ja mám popcorn. Mamo, fuj. Fuj, ty kokos. Ja, toto dobré.
chcem teraz vyberať, toto, ja chcem teraz vyberať. Toto by si nechcel. No, zakryte mi oči. Zas. Je to čisto biela, to je čisto biela. Toto je čisto biela, chalem. Plátošky, tlakoty. No ja som si vybral čisto bielu. To sú plienky a toto, že? No, ale to je lepšie. Kamo, plienky? Skontrolujte, či nemáte oné. Nie, ja mám čisto bielu. Čisto. Dobre. Takže a čo to je, kokos? Plienky alebo kokos? Prosím, ja kokos. Ja nechcem krca. Prosím. Kokos. Kokos. Pome. 3, 4. Ja mám plienky. Kokos. Ja mám plienky. Mhm. Ale plienky, ja mám dobre. Kokos. Tak poďme teraz, že Maťo bude vyťahovať a potom pôjde Marko vyťahovať. Ináč, ja som Lukáš, to je Marko a to je... Či to je Maťo, ja, to je Marko. Ja som Marko. No, tak teraz ja ideš. Ja chcem hrať, to, takúto chuť mám dobrú. Hm? Ja to mám v zuboch. Nie! To už bolo. To už bolo. No, ešte raz. No, tak to sme ešte nechali. Tutti frutti alebo... Je to na špinava. Tutti frutti alebo hnusné ponožky. Inakže špinavé. No som prežil z Belkyho, si. Alebo Lukáša som zažil špinavé ponožky, takže... Ako aj to teba, vyzerá? Ty, takto. Taká strakatá. Strakatá. Ja som si zobral najhoršiu. Už dúfam, že to bude Tutti Frutti. 3, 4, 3. Ja hrám Tutti Frutti. Ja neviem. Ja neviem, čo mám. A viem, že to zaseklo zube. To už, počkaj, to nie. Už bolo, to už bolo. Zavri. Zavri mu oči. Ukáž takú? Zelená. Oh, fú, to čo je? To sú sople. To je posekaná trava alebo limetka. To je spolo. To nesie tak zle. Ideme. Počkaj, mňa sa to zase kľúče. Limetka alebo posekaná trava, už prestaneš parať zube. 3, 2, 1. Počkaj. Nemám limetka. Počkaj. No furt dobre. Limetka, áno. Počkaj. Ja mám trávu. OK ľudia, tak ešte si dáme dve, už sme mali si za všetky, snažíme sa vždycky vyberať tak, aby sme mali tie dobré. Nie, točili sme to viac akože záberov, ale snažím sa vyťahnuť a dať tam zábery proste tých všetkých, ale teraz už sme mali všetky, tak ideme tie, ktoré sa nám najviac páčili. Takže... Nie, tie, ktoré vyťahneme, nie? Dobre, tak tie, ktoré vyťahneme, Matej vyťahuj, stačí. Matej, postupne, potom vyťahuješ ty ešte. Nie, už sope. Biele, to je pohode, biele, to je kokos. Ale či budeme mať ešte nie. Alebo detské plienky. Tu máš. Plienka. Ty máš bielu, už nemáme. Dva máme. Plienky nechcem. Chytaj. Tie plienky boli hnusné, fuj. Dobre. Tak ideme na to. 3, 4, 3. Pošli kokos. Nemám detské plienky, ja to cítim. Nemám plienky. Ale dobre to chutí, také vanilkové. Ty si mal jeden kokos a všetci mali plienky. Čo máš plienky? A ja mám plienky. Čo si mám plienky? What the fuck? Nie! To je grcka alebo broskyňa, nie prosím. Tutti frutti alebo grcka. To sú ktoré? Špinavé či špinavé či čisté? Také tie strakaté. Tu máš tajú strakatú, toto je strakatá. Čakaj, toto je strakatá. Nie, nie, je tajú. Hoďa. Je strakatá, mám. Tu si tu dostal. Fuj, to mi za tak podporu. Fuj, ja nechcem. Ale vecku zase. Tak a čo? Ideme na to? 3, 4, 3. Prosím. Áno! Ešte si máme ten balkon chalani. OK ľudia, toto je pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste sa aspoň využili, lebo ja až tak nie, fuj. Tá grcka na začiatok bola podľa mňa fakt najhoršia. Ideme to dojesť k večeri. No, ako dezert. Všetko si zmiešame dohromady. Fuj, tak to by som grcal. No skúš to, však uvidíme. Poďme to vyskúšať. OK ľudia, toto bude pre dnešné videjko všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Týmto chlapcov budete mať v popisku. Ja sa s vami lúčim. Dneska tu bol som Lukáš, Matej a Marko. A čauko. Shoutout.